Tak ahojte. Keď som si dneska sadol na túto kocku, tak som si povedal, že na to musím odrozprávať tému, lebo je úplne super. Takže začínam naplňať moje slova. A predtým, než teda začnem hovoriť, tak som si našiel včera taký jeden verš v prísloviach, že človek môže usporiadať svoje myšlienky, ale odpoveď na jazyku pochádza od Hospodina. Takže sa chcem na začiatok pomodliť o to, aby, aj keď ja som sa snažil si usporiadať nejako tie moje myšlienky, ale že to Božie slovo pochádza len od Boha, nie odo mňa, tak aby to tak bolo aj dneska večer. Takže sa pomodlím ešte na začiatok. Pane Ježiši Kriste, ďakujem Ti, že dnes večer sme mohli prísť a že si nás sem toľkých priviedol. A prosím ťa o to, aby si najbližšie minúty požehnal, aby si nám dal uši, ktoré budú rozumieť a aby si nám zjavil to, čo nám Ty chceš povedať. Amen. No, fajn. A tradičná otázka, o čom je téma? Cirkev. No, dobre. Kto čítal oznamy? Tak asi, že 0,5% už sa to zvýšilo. Kedy si to boli len promile. OK. Takže chcem hovoriť dneska o spoločenstve. To znamená, že chcem hovoriť vlastne o nás. A neviem, či ste si to uvedomili, ja som si to uvedomil včera, že vlastne Offline už mal rok. Že minulý rok sme v septembri začínali, neviem, či 11. či kedy, takže už sme v našom druhom roku. A teda sme si tak povedali, že by bolo dobre niečo povedať o spoločenstve a o jeho význame, lebo ono sa to tak používa, to slovo, hej, každý si pod tým niečo tak predstaví, hej, keď počuješ prvýkrát slovo spoločenstvo, tak každému sa niečo vyjaví, hej, fanúšikom Pána prsteňov sa vyjavia tam v kruhu. No, ale je dobré si povedať teda, že čo to je, aký to má význam, čo to znamená pre mňa, čo ja znamená pre spoločenstvo a jedno s druhým. No, Jožku, už máš zapnutú tú prezentáciu? Tak daj ten prvý verš. To je ten Ján 17. Super. Takže ja si to ešte aj nájdem. Ja tu viem čítať to. Dobre. Je to Ján 17, 20 až 23. Keď sa Pán Ježiš teda modlil. Nielen za týchto prosím, ale aj za tých, ktorí pre ich slovo uveria vo mňa. Aby všetci jedno boli, ako Ty, Otče, si vo mne a ja som v Tebe, aby aj oni boli v nás, aby svet uveril, že si ma Ty poslal. A slávu, ktorú si Ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako my jedno sme. Ja v nich a Ty vo mne, aby boli dokonale jedno, aby svet poznal, že si ma Ty poslal a miloval ich, ako si mňa miloval. Myslím si, že toto je taký dosť dôležitý odsek, kedy sa Pán Ježiš modlil za nás, predtým, než odchádzal. A jasne tam hovorí, a prosí Otca, aby sme boli spolu a boli sme jednotní, ako aj oni sú spolu a sú jednotní. A môžeme to už vidieť aj v stvorení, že vlastne keď Boh tvoril, tak hovoril, že všetko teda bolo dobré, ale keď stvoril teda človeka, tak povedal, že nie je dobré niečo. Nie je dobré byť človeku o samote. A nemyslím teraz len čisto na tie partnerské veci, ale celkovo ľudia nie sú stvorení na to, aby boli sami, aby existovali ako nejaký ostrov niekde v mori. Jednoducho nie sme tak stvorení a ani nechceme byť sami. A nielen my ako kresťania, ale ani ľudia bežne vo svete proste nechcú byť sami, vyhľadávajú spoločenstva, vyhľadávajú priateľov, chcú byť spolu, chcú sa zdieľať, chcú spolu mať zážitky a jedno s druhým. Takže je to taká tá naša základná nejaká potreba alebo nejaká esencia, neviem, jak to povedať. A o to viacej Boh chce, aby sme my ako jeho deti boli spolu. Teraz otázka je, hej, že samozrejme, že prečo? Dalo by sa na to vlastne tak jednoducho a úplne odpovedať, že lebo Boh stvoril cirkev, Boh ustanovil cirkev, takže je to dobré, hej. A mohol by som skončiť, ale nechcem skončiť len takto, že to len tak vyblafnem. A napadol ma ešte teraz predoflám jeden verš k tomuto, že prečo teda. Je to v Žalme 133, kde Dávid hovorí:
Hľa, aké dobré, aké milé je to, keď bratia spolu bývajú. Čiže Boh nám aj cez Davida hovorí, že proste takto má byť, takto je správne, že my ako Boží deti máme byť spolu, máme spolu tráviť čas a naše životy by mali byť navzájom nejako spojené a tie vzťahy medzi nami by mali byť. No, teraz by som chcel povedať niečo teda, že ako to chodí a prečo je to pre nás dôležité. Poznáte niektorí možno podobenstvo o rozsievačovi na štvorakej pôde. A tam Ježiš hovorí teda o tom, že bol nejaký rozsievač, ktorý sial a to semeno padlo na rôzne typy pôdy a rôzne sa ujalo. A vlastne on to pripodobňoval k tomu, že to semienko to je to Božie slovo, ktoré padá k ľuďom. A potom, keď padne, tak sa s ním dejú tie rôzne veci, jak to tam on hovoril, hej, že na kamenistú pôdu, na úrodnú a neviem čo. A v podstate v 3 zo 4 prípadov sa to semienko neujalo kvôli tomu, teda ujalo, ale neprežilo kvôli tomu, že ho následne niečo zničilo alebo skazilo. A takto funguje diabol aj u nás. Neviem, či ste to niekedy všimli, ale jednoducho nemôže zabrániť tomu, aby sa to semienko zvestovalo, to slovo zvestovalo, ale keď je už zvestované, tak sa snaží nejako to proste zadusiť, nejako to zlikvidovať. A potom sa nás snaží oddeliť od našich bratov, od našich sestier, od ľudí, ktorí tiež Boha poznajú, nejak tak samého, ako keď, ja neviem, v divočine niekde nejaké tigre alebo levy lovia antilopy, tak sa tiež snažia nejak oddeliť tú jednu od toho stáda a potom ju tam uštvú a dostanú ju. A myslím si, že takto nejak pracuje aj diabol u nás. Že jednoducho snaží sa oddeliť človeka od zvyšku a potom ho depta, deprimuje a neviem čo. A chcel by som teraz zavolať Maťa, neviem, kde je. Aha, tam si, no tak poď. Ktorý práve o tomto má také drobné teda svedectvo, ktoré vravel už na víkendovke pred týždňom. A ja keď som si robil tú tému, tak som si tak povedal, že... Ty som sa zlato stavil? Máš. No tak čaute, ja som Maťa, neviem, či ma poznáte. Niektorí možno ani nie. Som zo Žiliny a chodím tu na, teda tu ďalej trošku na STUčku. A chcel by som vám vlastne povedať, že ako to bolo v mojom živote, keď potom, ako som uveril, tak bolo to myslím pred 3 rokmi na tábore letnom detskej misie a potom to bolo také, že keď som išiel domov, tak som si aj uvedomil, že začínam nový život a že mal by som dosť vecí na sebe zmeniť. No a zo začiatku sa mi to aj darilo, lenže práve to, že som bol v partii spolužiakov a futbalistov, ktorí aj, no, to bola jedna z vecí len, ale že ktorí aj dosť nadávali a proste tak ma to sťahovalo, tieto dve partie, že možno ani ostatní ľudia na mňa nevšimli si na začiatku také tie veci, ako napríklad, že som sa horšie správal k mame, alebo bol som taký podráždenejší. Keď mi niekto niečo vytkol, tak som mu nadal trebárs. A neviem, väčšinou tieto veci pripisujeme náhode, alebo tak, že nie teda náhode, že nejakej zlej nálade, že keď má niekto zlú náladu, tak sa tak správa. No. A ja som si to tak uvedomoval, že čím ďalej som bol taký mrzutejší a tak. A zhoršoval som sa v rôznych veciach, že prestal som si čítať Bibliu a prestal som aj, nie že prestal, ale menej som chodil napríklad do kostola a menej som menej som sa správal ako kresťan. No. A vlastne vyvrcholenie tejto situácie prišlo na kamošovu 18, kde som vlastne prišiel a pil som sa tam, ale takže som proste o sebe nevedel. No.
neviem, či to vo mne zmenilo, alebo následne to, že som sa o tom rozprával s niektorými kresťanmi, ale tak som si uvedomil, že takto to asi ďalej nemôže ísť, že ako môžem byť kresťan, keď proste robím takéto veci. A potom mi aj Gabo pomohol s tým, že mi našiel v Žiline spoločenstvo, do ktorého som mohol chodiť a potom sa to už tak postupne zlepšovalo, lebo jednak som mal kontakt s kresťanmi a mohol som sa s nimi o týchto veciach a o mojich problémoch rozprávať, čo som sa predtým nemohol a kompenzoval som to tým, že som sa škaredo správal ku iným. A takisto tam to bolo také, že som mal s jedným vedúcim skupinky a chodili sme tam a čítali si z Biblie, čiže aj v tomto a tak rozprávali, preberali si proste tie veci. Takže aj v tomto sa to možno tak zlepšilo, že som si začal znova častejšie čítať z Biblie. A tak, to je asi všetko. No, dobre, ďakujem Matejovi, že to teda povedal. On, jak to vravel pred týždňom, tak mňa to vtedy úplne napadlo, že kokos, že toto proste, že to by bolo super, keby že to môže povedať aj tu. A poznáte ten verš z 1. Petra 5.8, keď to vlastne Peter píše, že máme byť rozvážni a bdieť, lebo náš protivník diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral. A to je tá realita, hej, že jednoducho diabol chodí, číha a jednoducho čaká, kedy nás môže chytiť, kedy nás môže strhnúť do tých pochybností, môže nás strhnúť obavami, starosťami, alebo nás nejak dusiť v tom našom hriechu, že pozri, aký si zlý a neviem čo. A pritom nám nahovára, že teda, že niečo je s tebou totálne zlé a neviem čo. A snaží sa nás teda takto oddeliť totálne od všetkého a zadusiť nás ako tie semienka z toho podobenstva. A pritom to, že ja zažívam pochybnosti, zažívam obavy, zažívam starosti, tak to nie je nič neobyčajné oproti tomu, čo zažívate možno vy. Alebo kresťania po celom svete. Každý má tie obdobia, kedy možno si niečo zakýve, kedy sa niečoho bojí, kedy má o niečo starosť, kedy má obavy, alebo kedy bojuje s nejakým hriechom a proste nevie si s tým rady. A diabol vie, že keď človek príde do spoločenstva, tak zistí, že títo ľudia bojujú v tom istom, v čom ja a vlastne, že my si máme navzájom pomôcť. A tomuto sa teda on snaží zabrániť. A preto, tu mám takú vetu, že kresťan mimo rodiny zažíva útoky, nástrahy a pochybnosti. A práve preto Ježiš chce, aby sme boli spolu. Akože to spoločenstvo to nemá byť len nejaké miesto, kde akože utečiem pred tým, čo je vo svete a neviem čo, ale to má byť niečo oveľa viacej. Pretože Ježiš sám to zasľubuje, hej, že kde sa dvaja alebo traja zídu v mojom mene, tam som medzi nimi. To znamená, že sám Kristus hovorí o spoločenstve, že je to niečo, na čím on drží ochrannú ruku a čo jednoducho, na čo diabol dosah nemá. Môže sa snažiť, ale jednoducho na to dosah nemá. A Jožko, mohol vysvetliť ďalší ten list, teda ten slajd, to je Jakub 5.16. Dobre, ja ho aj prečítam. Preto si vyznávajte navzájom hriechy a navzájom sa modlite za seba, aby ste sa vyliečili. Mnoho zmôže v účinkoch modlitba spravodlivého. A to je práve to, že to, o čo sa diabol snaží celý čas predtým, tak to sa práve tým, že máme spoločenstvo spolu, proste láme. Tá diablová moc je zlomená práve tým, že si vyznávame svoje hriechy. Že jednoducho ja v niečom padám, ty v niečom padáš, že si o tom povieme, že sa o tom zdieľame, že jednoducho s týmto bojujem, alebo že mám takéto obavy, pochybujem v tejto veci. A to je to, že dokiaľ je ten hriech skrytý, dokiaľ proste tie obavy sú len nejak v našej hlave, tak Satan si vie použiť taký ten hlas, ktorý nás neistuje non-stop a neviem čo, ale ako náhle ten hriech vyniesieme na svetlo, vyniesieme ho na modlitbe, možno so svojím bratom, so svojou sestrou, Kristovi, hej, nemyslím len pokrvných, tak v tom momente proste lámeme tú moc
toho hriechu a Ježiš nad tým preberá kontrolu. Takže toto je taká prvá vec, že prečo Pán Ježiš chce, aby sme boli spolu. A takisto možno môžeš dať tie ďalšie, to je Galackým 6.2. Jedný druhých bremena znášajte a tak naplníte zákon Kristov. A potom tu mám ešte 1. Tesalonickým 5.11, to je tam dole. Preto sa potešujte vo spoloch a povzbudzujte navzájom, ako aj robíte. A toto je, myslím si, že strašne dôležité, pretože asi nikto, kto z vás sa rozhodol žiť s Pánom Ježišom, tak to nemá bezproblémové. A môžem za seba povedať teda, že to vôbec nie je nejaký prechod ružovou záhradou. A veľakrát som mal obdobia, kedy, ak by som bol sám, ak by som nemal proste to spoločenstvo ľudí okolo seba, ktorým by som sa mohol spýtať niečo, ktorí by mi možno niečo povedali. Možno niekto skúsenejší, ktorý prežíval to isté, čo ja, ale premodlil si to a prebojoval to s Bohom. A má mi čo povedať. Ak by som toto nemal, tak neviem, ako by som teda skončil, alebo že či by som tu vôbec dneska rozprával a nezanevral by som na Pána Boha, že teda na mňa kašle, alebo že teda toto som si tak nepredstavoval. A to je tiež také, že v spoločenstve toto môžeme nachádzať. Môžeme to tu nachádzať, kde sme teraz. A máme to tam nachádzať. A takisto načerpávame tú Kristovú živú vodu z jeho slova. Hej. Pán Ježiš hovoril, že ja mám ten prameň tej živej vody, z ktorej keď budeme piť, tak už nikdy nebudeme žízniť. A to je niečo, čo Pán Ježiš dal cirkvi, aby mohla zvestovať Božie slovo a aj ho má zvestovať. A je strašnou potom tragédiou, keď proste Božie deti necítia tú potrebu byť v spoločenstve a pritom je to tak úžasná vec, kde môžu byť pri tom prámeni živej vody a zároveň môžu byť so svojimi bratmi, môžu sa rozprávať. Ale dôležitá vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že spoločenstvo bez ľudí neexistuje. A Jožko, môžeš dať ďalší verš, ktorý je z 1. Korinským. Veď oko nemôže povedať ruke, nepotrebujem ťa, alebo hlava za nohám, nepotrebujem vás. A tam potom je pár veršov preskočených. Vy spolu ste telo Kristovo a každý osve jeho úd. Dôležité je tie posledné slova, že my spolu sme telo Kristovo. To znamená, že každý z nás tvorí nejakú časť toho Kristovho tela, tej cirkvi. A osve, akože každý samostatne sme nejaká jednotka, ale nemôžeme fungovať. Takisto nikto nemôže povedať, že teba nepotrebujem, alebo ty si nepotrebný, alebo ja sa zaobídem bez tohto, bez týchto vecí. Pretože tak ako hlava nemôže správne fungovať bez očí, ako telo nemôže správne fungovať bez nôh, tak ani ty nemôžeš správne fungovať bez toho, aby si bol v tele. A zároveň telo trpí, keď niektoré jeho údy nefungujú dobre. A každého z nás Boh stvoril a dal mu úlohu pre jeho kráľovstvo. Tam, kde je. A to je taká možno otázka na vás. Ďuro sa bál, že sa budem pýtať. Teda nie, volá, kto sa bál, že sa budem pýtať. Ale to je taká rečnícka iba, aby ste sa vy nad tým zamysleli, že čo chce od vás Otec nebeský tam, kde ste. Že tam, kde vás poslal, tak čo od vás chce? Akú tam máte mať úlohu? Že akou časťou toho tela máte byť? Lebo určite nemáte byť len nejaké samostatné jednotky. Joži, môžeš dať... Ešte počkaj, ak si to nalistujem, nech to nečítam z onej. Ale môžeš to už tam dať. Je to v 13. kapitole, keď Ježiš umýval učeníkom nohy, tak im hovorí, keď teda ja, pána majster, umyl som vám nohy, aj vy ste povinní navzájom si umývať nohy.
A Pavel o tom hovorí ďalej. Sme povinní. Pán Ježiš, toto sa možno tak ťažšie počúva, pretože aj mne, keď počúvam tie slova, že som povinný niečo, tak ten starý človek vo mne sa tak priečí, že čo ja mám byť čo povinný, že ja si môžem sám rozhodnúť, že čo som a čo nechcem a čo chcem a neviem čo. A preto toto slovo mne znie tak dosť tvrdo, hej, že teda ja som povinný. Ale Ježiš nás do toho volá, že my sme povinní si slúžiť navzájom. Nie byť niekde sami, ale že to spoločenstvo si máme nájsť, máme ho mať a máme v tom slúžiť. Pavol o tom hovorí ďalej, že hovorí o opore, o podpore, o napomínaní sa vzájomnom. Ale takisto aj o upevňovaní sa vo viere. Hej, to je to, čo som hovoril, že však všetci pochybujeme, všetci máme nejaké starosti, obavy, hocičo boje, ale na to sme tu medzi sebou, aby sme sa upevňovali v tom, aby sme si to povedali a možno nejaký môj priateľ príde za mnou a povie mi, že neboj sa, že ja som možno prežíval toto isté, alebo neviem. Však možno ste už zažili niektorí také tie, že presne toto ste potrebovali počuť a niekto vám to povedal práve vtedy, keď ste to potrebovali počuť. A to sú práve tie veci, ktoré sú také tie Božie zázraky. Žiadne teda rozdelené moria ani nič, ale takéto malé Božie zázraky. A taká otázka teda na teba, že či máš svoj domov, či máš svoje spoločenstvo, či máš takéto miesto, kde toto môžeš prežívať a kde to máš prežívať. Pretože Pán Ježiš hovorí, že teda sme do toho povolaní a sme povinní si navzájom umývať nohy, navzájom si slúžiť. A veľa z nás má, hej, niektorí máme toto miesto, niektorí, veľa viem o vás, že máte mládeže u seba doma a tu ste tak prechodne, hej, keď sme tu v škole a neviem čo, ale offline môže byť pre mnohých takisto domovom. Toto miesto tiež môže byť domovom a je len na tebe, že či chceš, aby to tak bolo. Či už trvalým alebo prechodným, to nie je podstatné momentálne, ale ak nemáš ten domov, tak ho hľadaj, pretože to je dôležité, aby si ho mal. A takisto hľadaj, ako v ňom máš úlohu. Pretože Pán Ježiš hovorí, že pokiaľ uveríme v Neho, tak sme v cirkvi a máme tam nejakú úlohu. A tam, kde boli ten slajd dozadu, keď dáš, jak tam boli tie 3 bodky, tak tam hovorí o tom, že jedni údy sa cítia dôležitejšie, druhé menej dôležité a neviem čo. A nenechajte sa deptať tým, hej, že niekto vie si sadnúť a mať tému, niekto vie si sadnúť za klavír a hrať a ja viem proste sa modliť s ľuďmi alebo rozprávať. Lebo práve, že to je tak dôležité. Ja napríklad vždycky, keď aj semka, veľa vás je tu teraz nových a keď príjete, tak ja som taký trošku menej sociálny typ, že mne sa ťažko rozpráva a hľada nejaké témy také na spoznávanie a tak. Takže ja v tom nevidím až taký môj dar, ale zase som rád, že Boh mi dal iný dar. A takisto aj ty hľadaj najprv svoj domov a potom aj to, čo tam máš robiť, pretože to je dôležité. A taká dôležitá vec na záver, čo je teraz tak celkom rozšírené, že nehľadaj dokonalý domov, hej? Lebo taký neexistuje. Daj ten verš Ján 13:35, to je o 2 ďalej. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. A ono je to také, že veľakrát si myslíme, že musíme hľadať, že tu mi nevyhovuje toto, tu mi nevyhovuje toto a tu sa necítim tak dobre a neviem, tu je to také nudné a nič mi to nedáva a neviem čo. Alebo nejakí ľudia sú nesympatickí. Ale to je to, že to je taká chybná predstava, že chceme hľadať nejaké dokonalé spoločenstvo, kde budú tí ľudia takí super a takí duchovní a neviem čo. Ale treba si uvedomiť, že my ľudia sme rôzni. My chybujeme, hneváme sa, proste zle pochopíme veci jedno s druhým a proste ako keby sme, že nenájdeme spoločenstvo, kde to bude dokonalé. To je proste len v nebi. Ale nájdeme spoločenstvo, kde je veľa hriešnikov. Kde je proste veľa ľudí chybných.
ale treba si uvedomiť, že a ja som chybný, hej? Že ja možno tým ľuďom vyčítam toto, ale mne by možno niekto iný mohol vyčítať inú vec. A práve preto Pán Ježiš hovorí, že podľa toho poznajú všetci, že sme Jeho, že napriek týmto veciam sa vieme navzájom milovať. A vieme si navzájom odpustiť, vieme navzájom prekonávať tie veci. A naopak, možno práve tam, kde ti není dobre, tak ťa Boh chce okresať. Chce ťa proste vychovať, vybudovať. Práve možno cez tých ľudí. Aby si sa možno naučil viacej chápať druhých. Aby si sa možno naučil byť viacej trpezlivý. Možno viacej pokorný. A mnoho iných vecí. Proste chcem len, aby sme nemali tú takú milnú ilúziu, že spoločenstvo kresťanov je nejaký rodinka úžasných. Pretože to vôbec tak není. Spoločenstvo kresťanov je úplne rovnaké spoločenstvo, ako keď sa zídu niekde partia chlapov na pive, akurát, že my sme si povedali, že chceme prijať to Kristové spasenie. A do toho pozývam aj vás, ktorí ste sa možno ešte nerozhodli, pretože že to teda môžete urobiť. A ešte posledná taká vec, že možno práve tam, kde to nie je dokonalé a kde ti je to také nesympatické alebo neviem čo, tak možno práve tam máš byť tými Božími očami. Možno tým Božím modlitevníkom, ktorý sa za to spoločenstvo bude modliť. Možno tým, čo pomenuje nejakú vec, ktorá je tam nesprávna. Takže to by som tak záverom dodal, že Pán Ježiš povedal, že spoločenstvo je dobré. Je dobré preto, že nás buduje, že sa môžeme zdieľať, ale zároveň treba myslieť aj na to, že čo ja mám znamenať pre spoločenstvo a čo chce spoločenstvo nedať. Takže to je asi odo mňa všetko.